zubami. Takže ideme to okoštovať. Zubami. No. Máme to otvorené. Pomôžeme si trošku zubami. Zubami to aj vyťahneme. Ideme to okočťovať. Je to tvrdé. Je to proste tvrdé. Je to celkom je to čokoládové. Je to takú speciálnu chuť. Ja moc ovečné vočky neľúbim, ale asi je to fajn. Dáme ešte okoštovať Vicky, Rožajke a Mimi. A čo na to poviem Mimi? A ešte tu Mimi. Tak vyskúšame to. Za čokoládu ľúbim, ovečné vočky ľúbim, som to už dlho, takže už som skoro všetko skúšala, ale toto som ešte Báša nekúpila. Takže poďme sa na to, vyskúšam a poviem vám svoj poviem, ako mi to chutí. Neviem, že dneska je rozpievať nejako. No, takže ja mám takýto malý kúsok. A idem to okoštovať. Tým sa ľúbim čokoládu, ľúbim ovečné vočky, tak je to výborne. Takže je to fajn. Teraz to prepojím do žálke a necháme okoštovať do žálky. To je to naše malé babo, ktoré má 2 mesiace. A ešte je tu žálka. No, idem to vyskúšať. Ja som to teda nič asi tak moc dlho, že si som toho moc neskúšila. Ale veľa vecí zemských mi nechutí. Že som možka pani a babám trošku iné veci. Čo to je také nejaké divne, vyzerá to divne. No, čo na to poviete. Ideme to teda vyskúšať. Odskúšala som si, aby ste videli. Tam proste vadí tie ovečné vočky. Má to takú špecifickú chuť a to mi proste vadí. Takže nie, za mňa nie. Ja som sa zabudla teda vyjadiť, za mňa tiež nie. No. Za mňa áno, ja ako Joželka to mám celkom rada, takže Báša to síce ešte nikdy nekúpila, je to prvýkrát. A mne to chutí, takže ak bude nejaká možnosť, tak to budeme kupovať. A teraz ešte Vicky. Nie je to síce červené, ale možno i to chutiť bude. A ešte je tu Vicky. No, som tu týždeň,
nedeje a potom mám 2-týždňový odpočinok, takže ešte vyskúšam, čo pôjde a potom mám 2-týždňový odpočinok. Papa. No, nie papa, ale teda nemám koštovať. Prepačte, dneska som nejako mimo. Takže okočujem ťa. Aby ste vedeli, že som ho koštovala. Vidíte? Ako... Ňu, za mňa ňu. No a ešte, aby to bolo spravodlivé, tak ešte to dáme okoštovať našej hostiteľke Báte. Ahojte, je tu Barča, takže idem vyskúšať aj ja túto pochúťku čokoládovú. Je to na zdraví, je to zdravé. Tak to vyskúšame. Vyskúšam tento kúštek. Pretože tento druh papám prvýkrát, alebo teda toto M-ko tieto tyčinky, teda sušenky, tak je to veľmi dobré. To takú čokoládovú jemnú chuť, je to také viac, tam cítite vôčky. A kto ľúbi vôčky, tak mu to bude fakt chutiť. Kto neľúbi vôčky, tak mu to chutiť nebude. Ostáva to v zuboch. To je asi taká nevýhoda toho. Ale je to fajn. Takže papa.